ja viem, že nulová empatia, ja viem, že mnohí ste sociopati a neuvedomujete si, akú škodu ste pre vedu urobili. Ja viem, že si to neuvedomujete. Akú škodu ste urobili pre ľudí. Lebo teraz čokoľvek povieš, ľudia, pokiaľ je hlúpy, tak iba mávne rukou a povie, že keď sa si čo chceš, ja ti nič neverím. Hej? Väčšinou to robím ja. Hej? Alebo to začnú overovať. Hej? A keď zistia zase si klamal, zase nejaké záujmové skupiny, zase bohorovne niečo tvrdíš, čo nie je pravda. Rozumieš, len chceš, aby ľudia niečo robili, lebo tvoj sponzor to potrebuje. Zničili ste dôveru ľudí vo vedu. Toto je najväčší zločin, ktorý ste urobili. Nie Matovič, nie policajti, nie prokurátori, nie skorumpovaní, zasratí sudcovia. Nie. Presne, tí, čo sa vydávate za odborníkov, alebo aj ste boli, len si sa zapredal. Lebo to je taký problém, postaviť sa pred ľudia. A to, čo urobil Krčmer na začiatku, toto vieme, takáto je situácia, takto to pravdepodobne pôjde. Nie sme si 100% istí. Nie, ty vystúpiš, jedna handra, rozumieš, cez ktorú komár prelezie, hej, mi budeš tvrdiť, že tam mi bude chrániť život a keď si ho nenasadím na papulu, tak ma zoberete do väzby. Rozumiete, čo ste urobili? Rozumieš tomu? Za pár tisíc eur? Za nejaký post? Za to, že si mohol byť v telke 10 minút? Ty špinavý. Toto je najväčší zločin, ktorý bol na Slovensku spáchaný. Zasratí odborníci, zasratí vedci, ktorí ste klamali bohorovne ľuďom do očí. Hej? A tá veda si to nezaslúži, hej? Ale vy si zaslúžite všetko, čo príde vašim smerom.